No. Ako? Čo ja tak, aj milé som tej bol na streche a trošku. Ja raz za čas vyjdem hore na ten stožár a okolí fotím. Bol. A jak to vidíte? Už ste pozerali na internete? No. Fotky som tam ešte nedal, už ani absolútne nemá čas. No. No. Včera som došiel domov až o 7 večer z roboty. No. Nebojte sa, bude. Dáme reklamu. No. Hovorím, nie je času sa s tým pamerať. Dneska porobím, ríde do mesta, jedno z druhým, na celý deň má roboty, habadej. Tri stupne sú. 3 stupne sú.